solisti, spevácke skupiny, ľudové hudby či detské folklórne súbory. To všetko priniesli abovské folklórne slávnosti. Podujatie s dlhoročnou tradíciou postupne menilo svoje dejisko a pred 4 rokmi našlo nový domov v obci Skároš. Tu je veľmi krásne prostredie a je dobre, keď sa tento amfiteáter využíva. Toto prostredie tu v Skároši dáva priestor absolútne rodinné pikniky, rodinné stretnutia a potom si zažiť a pozrieť si krásny kultúrny program. Dneska v podstate môžu návštevníci vidieť folklór v rámci v podstate celého východného Slovenska, rôzne folklórne súbory. Máme tu účastníkov, mládež, malé deti, až po, neviem, možno po dôchodcov, takže nám dneska je to štýle folklóru. My týmito folklórnymi slávnosťami chceme vyzdvihnúť tú bohatosť regiónu Abova. V 4 častiach programu vystúpilo takmer 300 účinkujúcich z viac ako 15 folklórnych súborov. Tieto folklórne slávnosti nie sú len o tom, že sa diváci na niečo pozerajú, ale sú aj o tom, že je tu folklórne súbory, ktoré sú spriateľené z rôznych dedín, navzájom sa poznávajú, navzájom si odovzdávajú tú svoju kultúru. Abovský folklór pritom má svoje špecifiká. Je od toho krásny, že máme tie dvojhlasné spevy v Above. Zas sú tie verbungy, ktoré sú veľmi, veľmi také zaujímavé. Aj v tých krojoch sa hneď nájde to trošku to bohatstvo, ten drahý materiál. Kroje z Abova majú hodvábne sukne, polkruhové zástery a šiacim strojom robené výšivky. Na pódiu predstavili aj kroje staré 100 rokov. Zvláštnosťou je napríklad, že tieto dva sú tie najstaršie, tie sú dokonca z kovovou niťou, čiže je to vlastne, vyzerá to do zlata, čiže primes zlata a striebra, čiže tieto tu sú tie najstaršie, ktoré máme dochované. Aj takéto zaujímavosti sa mohli počas festivalu dozvedieť jeho návštevníci. Okrem toho tu našli rôzne stánky, mohli si vyskúšať remeselné tvory vedielne či ochutnávky domácich špecialít. My dohodcové pečeme nalešníky zadarmo, tak jem na ochutnávku. Nevyšej 200 na pekňa už nie. Priviedlo nás tu záujem o folklór. Ja folklór zmožňujem, chodím stále, kde je možnosť. Výborná atmosféra. Pekne, páči sa mi. Prečo je dôležité možno tie tradície z vášho pohľadu? No, sú dôležité určite predať ďalšej a ďalšej generácii, aby sa nezabudlo. Jednak na tie kroje, na tie pesničky. V Skároši sa aj preto už teraz tešia na budúci ročník podujatia, ktorý prinesie malé 5-ročné jubileum. Stále sa budem snažiť vylepšiť to prostredie, služby, ako pre návštevníkov, tak aj pre účinkujúcich. Oh,